Dámy a páni, prichádza môj druhý host, Jozef Karika. Jozef Karika, kto by ste ho náhodou nepoznali, je spisovateľ a autor bestsellerov, napríklad V tieni mafie, Na smrť, Strach a najnovšia kniha je Tma, to je úplná novinka však. Tak. Možno, že najprv o tejto novinke, keby sme, chvíľočku, viem, že je to horor. Je? Je alebo to horor. Thriller, alebo... Je to horor, ale thriller sa lepšie predáva, takže... Thriller s hororovými prvkami. Thriller. Ja som chytil tých stredoslovákov, to mi chvíľu bude trvať, kým sa to zbavím. No za to bude aj Štyriler. Aj Štyriler. Thriller s hororovými prvkami. Kde sa to odohráva? V tme. V tme. Je to celé v tme. Fakt je to v tme? A je tam iba jedna postava a odohráva sa to v jednej miestnosti. A postava je kto? No to je chyták práve. To, nad tým som sa zatiaľ nezamyslel. Nemá ani meno vlastne tá postava, lebo je v tej tme, no tak... Nie, tak je to taký televízny scenárista, ktorý... Televízny scenárista? Áno, veď to je vlastne... O kom to vlastne je? Čiže ten je v tme, na nejakej chate zrejme, lebo vidím, že je tu chata na obale. Presne tak, odchádza na takú chatu v zimnom lese, opustenú, alebo teda takú oddychovú chatu a sám nepovie o tom nikomu, lebo má určité problémy. No a niečo sa tam prihodí, pozor. A to už nebudeme prezrádzať. A to už je ten horor potom. No horor je, že vlastne on v tej chate zrazu je úplne uväznený a nemôže sa odtiaľ dostať. A nie je zamknuté, ale nemôže sa odtiaľ ani cez okno. Také mysteriózne. No a to je práve to, že prečo? Začínam sa báť. No, bolo na čase. No. Bolo na čase. No, o horore ešte budeme hovoriť, ale inak veľmi úspešný autor, niekoľkokrát v predávanosti v top 5, aj v top 10 aj na Slovensku, aj v top 3. Aj top 3. Aj v top 3 dokonca. Ale vráťme sa do tých 90. rokov, to je dnešná naša téma. Vtedy vznikla kniha, moja veľmi obľúbená, V tieni mafie. Jednak preto, že sa to odohráva v Ružomberku a my obidvaja sme Ružomberčania. Je tu niekto z Ružomberka? Hej? Jeden je tu nejaký? Je už v žánri. Aby to nebol účastník toho deja. Musím povedať teda, že tá kniha, kto ste ju čítali, ak ste nečítali, tak si prečítajte, lebo je naozaj výborná. Hovorí o tých divokých 90. rokoch, o mafii, ako to všetko vtedy bolo, ale je naozaj napísaná dosť drsným, ba až miestami brutálnym spôsobom. Je to tak. No ale... To ste boli taký tínedžer, nie? V tých rokoch 90. Čiže napísali ste to už ako až dospelý autor. Čiže prečo vlastne? Ako to vzniklo? V tých rokoch 94-98, kedy to vlastne vrcholilo celé, tak vtedy som dospieval aj tí moji rovesníci. No a všimol som si, že vlastne skoro každý z nich nejakým spôsobom je dotknutý tou dobou, ktorá vtedy bola. To násilie v tých uliciach bolo enormné. No a mňa tie osudy tých niektorých mojich známych a tých, ako jednoducho vo mne žili, to tak zostalo, lebo boli niektoré aj tragické, je to aj v tej knihe. A zostalo to vo mne, takže som to potom asi o 10 rokov neskôr, keď už som mal 28, tak som to ako spracoval. Mm-hmm. No a z toho Ružomberka, keďže sa to tam odohráva, tak bolo to na základe aj nejakých teda reálnych skutočností, alebo bolo to len zasadené do Ružomberka, bolo to všeobecné o tej teda mafii, ktorá naozaj vtedy brutálnym spôsobom na Slovensku fungovala? Snažil som sa vychytať také skôr vzory, ktoré platili všade na Slovensku a situoval som to do toho nášho mesta, lebo to poznáme najlepšie. Písali mi potom ľudia, či z Trenčína, či z Nitry, že... Vynikajúca kniha. U nich sa to stalo. Ale mali ste rovno priznať, že to bolo z Nitry napríklad, alebo z Trenčína, že prečo ste to do toho Ružomberka, že vlastne že všade tie vzorce. Všade sa to dialo. Všade sa to dialo. Vzorec fungoval. A tie vzorce boli podobné, len tam bol skôr iný problém, že ja som to písal, keď som pracoval ešte v regionálnych médiách. Tam je aj taká postava. Tam aj je taká postava, áno. Ten Michal Harvan. A on sa potom stane aj primátorom mesta. Odohráva sa to na tom mestskom úrade, odkiaľ on to celé riadi. A pozabíja všetkých svojich protivníkov, potom, pozor, kto neviete. On sa tak mení na také monštrum postupne. Ano. Lenže to som vtedy ešte nevedel, keď som to písal a poslal som to do vydavateľstva, že medzi tým sa situácia vyvrbí tak, že v čase, keď tá kniha bude vychádzať, tak budem robiť na tom mestskom úrade. Bol som hovorca mesta v tom čase. Aha.
A tam bol v tom období primátor, vynikajúci človek, aj odborník Michal Slašťan, nie? A teraz tá kniha už mala výsť a ja už som tak tušil, že to ten mestský úrad a Michal Slašťan, Michal Harvan, primátor, nie? Áno, áno. Tak som tak za ním chodil postupne, že Michal, že možno mi vyjde taká... Pekne si to o mne napísal. Najprv sa mi bešie, možno vyjde taká knižka. Áno, áno. Ale že to je nič, že nič, akože časti, možno sa to aj v Ružomberku čas odohráva, čas na mestskom úrade. A je tam aj taký primátor a volá sa Michal, ale nemá to s tebou vôbec nič spoločné. Ale ako nemalo to naozaj objektívne. No veď, isté. A keď si to prečítal, tak čo povedal? Nič, dlho nič. Dlho, ticho. Veľa ľudí z toho mestského úradu mi potom nepovedalo dlho nič. Áno. A dodnes sa tam niektorí prezývajú tými menami z tej knihy, že Vokoš, Štárch a vlastne takto. Ale treba povedať, že naozaj v čase, keď som to písal, tak som o týchto veciach nemal ani šajnu a neboli modelované podľa reálne pôsobiacich ľudí niekde v Ružomberku. Jasné, ale tým, že to bol taký všeobecný vzorec, nestalo sa vám, že niekto sa vám aj vyhrážal, alebo že sa spoznal, lebo veľa ľudí sa tam muselo spoznať napriek tomu, že to nebolo konkrétne o nich. Ono to funguje tak, že najviac sa v tých knihách spoznávajú tí ľudia, ktorí majú niečo za ušami a vôbec tam nie sú ani spomenutí. Ako, kto tam nie je, tak ten sa spozná, lebo má zlé svedomie. Koho niečo zožiera, tak stačí akýkoľvek náznak a on sa v tom spozná. Vôbec tam ani nemusel byť a to platí pre všetky žánre. Ja mám známeho, ktorý píše rozprávky a mi vravel, že mal ťažký incident, že ho na ulici ho inzultoval, na ulici ho ako napadol nejaký človek, ktorý bol presvedčený, že v tej modernej rozprávke, že on si robí žarty konkrétne z neho. No. Nebol nikto, hej, že konkrétne by naozaj sa vám niekto vyhrážal alebo také. Prém, dostal som niekoľko, ale konkrétne priamo nie. Skôr, niektorí boli takí skôr polichotení. Polichotení? Áno, áno, áno. Že takí chrapúni, že až polichotení boli, hej? My chodili také správy, že som videl, že taký mohutný páni s hrubými krkmi písali, že oni to vlastne tak ako keby naopak pochopili. Oni písali, že nádherná kniha, že tie ruky, ak sa tam lámu. Že to je vlastne... No, a potom som začal aj niečo iné, lebo potom som písal aj historický román z druhej svetovej vojny a také. A to boli zhrození, že čo sa so mnou deje, že furt mám o nich písať. Áno, o hrdinoch tej doby. Áno, rámu ruky. Prsty, jak vylomia. O tom teda. Musím povedať, že teda v slovenskom prostredí predsa len ten horor a tieto trilery nie je bežná literatúra. Skôr poznáme americké horory všetci a takéto veci, alebo teraz tá severská tvorba je taká. A že prečo vlastne toto, tento žáner? Neviem, ja som zistil, že sa na Slovensku čoraz viac bojím. Všetkého. Áno, všetkého. A ľudia sa tiež radi boja, som zistil, že, lebo je o to záujem. Dokonca si myslím, že je u nás ten strach a asi aj oprávnenie, či z budúcnosti, či z toho vlastne, aká je tá spoločenská situácia, taký silný, že napríklad v histórii, v tých spoločenstvách, keď stúpla tá hladina strachu, tak sa, alebo aj na dedinách, tak sa rozprávali tie strašidelné príbehy a to bol taký ventil, cez ktorej sa to mohlo tak vybiť, ako keby, ten strach, čo bol medzi ľuďmi. A mám pocit, že aj tu na to tak funguje a myslím si, že ten autor nie vždy, ale mal by byť taký určitý, nechcem povedať, že terapeut spoločnosti, ale mal by pracovať s tým, čo je živé v tej spoločnosti. A vtedy majú tie knihy vlastne silu. Že keď nie sú také vycucané z prsta, ale keď človek alebo autor vníma, čo sa deje okolo neho a nejak to do toho diela vloží. No a vlastne je slovenský horor nejaký? Myslím, že nejaké boli pokusy také nezávislej tvorby, ale klasický horor nenatočil nikto. A z tohto by sa dal teda horor urobiť, nie? Natočiť filmový. No, dal by sa, len by bol v tej tme, by bolo veľa tam. Asi by taký skôr, že zvukový a že by bol tmavé plátno a tak to by ľudia pozerali. No dobre, tak a keby sme si to teraz skúsili, to ja mám taký nápad, že takú dramatizáciu, nie? Hororu. Bude to úryvok teda z tejto knihy? Zo strachu. Tak urobíme si tu na, no tak nemáme, toto urobíme si takú rozhlasovú verziu, dobre? Števo, prosím ťa, tam vystupuje chlapec, ktorý je sám doma. Bojí sa a po chodbe sa blíži nejaká žena, ale už viac nebudeme prezrádzať. Je to normálny úryvok z tohto a ja sa to pokúsim trošku tu dramatizovať. Čiže, nech sa páči, tu máš texty. Vy môžete do toho prispievať. Ja budem ako dozor autorský, hej? Ako dozor autorský, či je to v poriadku. No a budeme potrebovať teda nejaké zvuky, toto tu máme. Určite hrmenie. Áno, to býva v horore, nie? Musí byť. Už sa bojíte? Ja už hej. Strašne, čo?